Dneska vám predstavím hodiny RFT U22. Boli vyrobené v roku 1983 v bývalej NDR. Hodiny disponujú minutovými a sekundovými impulzmi. Sekundové impulzy sú zosilené a polarizované pomocou relé RFT a ovládajú podružné sekundové hodiny. Hodiny taktiež disponujú 12-hodinovou rezervou chodu v prípade výpadku elektrickej energie. Pri obnovení elektrickej energie automaticky nastavia podružné hodiny na správny čas. Nevýhodou týchto priemyselných hodín je ich hlučnosť. Každú minútu dvakrát svakne relé. Sú veľmi presné, majú tepelnú kompenzáciu kyvadla, odchýlka je cca 5 sekúnd mesiac.